Pre 65 prvákov zo základnej školy na Školskej ulici bola streda 25. októbra veľkým dňom. Práve v tento deň sa z malých prváčikov stali veľkí prváci a boli slávnostne prijatí do žiackého cechu. V úvode sa žiakom prihovoril riaditeľ Román Švec i viceprimátorka mesta Lenka Látalová. Ja vám prajem z môjho miesta, aby ste počas tejto cesty nachádzali viacej priateľov ako nepriateľov, aby ste získali viacej pochvál ako potarhaní, aby ste u nás na škole zažili veľmi pekný, šťastný a zážitkový deň, ale hlavne, čo si myslím, aby ste z sebe dokázali nájsť viac tolerancie a citlivosti, pretože toto sú vlastnosti, ktoré sú niekedy v živote dôležitejšie než vedomosti. Prajem vám na záver, aby aj z vás sa stali v budúcnosti šikovní, bystri a hlavne dobrí žiaci, aby ste v sebe objavili talent a ten u nás na škole rozvíjali prispením našich učiteľov. Milí prváci, vážam v prvom rade tých najlepších a najúčastnejších učiteľov a tých najferovejších spolužiakov, ktorých môžete mať, pretože je to ma najvyššie dôležité, aby ste sa posunuli ďalej. Ďakujem krásne a príjemnú zábavu a toto je o vás. Tohtoročné imatrikulácie sa niesli v duchu návratu do Narnie. Programom prítomných sprevádzali starší žiaci. Milí naši vzácni rodičia, hostia a prváci, srdečne vás vítame v našom novom svete, v Narnii. Narnia je tajomná a zaujímavá krajina, plná neobyčajných dobrodružstiev, obyčajných detí. Deti tak, ako sú tu. Deti s rôznymi povahami, ktoré túžia po dobrodružstve a neváhajú s odvahou. Ja som vám Zuzana a ja Lucia. Sme kráľovné Narnie. Lev, ktorý nás do Narnie priviedol, sa volá Aslan. Úlohou detí bolo otvoriť čarovnú truhlicu. Túto úlohu žiaci splnili na výbornú práve svojim programom a vystúpeniami. Okay.
V závere programu boli prváci pasovaní za plnohodnotných žiakov. Pred očami rodičov, súrodencov i všetkých prítomných sa z nich stali veľkí prváci. Domov si okrem krásnych zážitkov odniesli pamätný list a knihu a nechýbala ani sladká odmena. V závere si prítomní vypýtali repete úvodné piesne, ktorá rozhýbala nielen prváčikov, ale všetkých prítomných. No a na záver nám neostáva nič iné, iba prvákom zaželať v škole veľa úspechov a skvelých kamarátov.